Božena Nemcová Figliar. Čítaj, Vaneli. Chudobný otec mal jediného syna, mladého Figliara. Povedal mu, ktorý si deň: Dosom sa ťa synák môj nachoval, už si vyrástol ako buk v hore, teraz sa sám chovaj. Chodčím skôr do sveta a uč sa dákemu remeslu, nech je čo je, len keď z neho vyžiješ. Pôjdem, otec, a vyučím sa remeslu povedal synak. Ondrom ho volali a hneď sa vybral na cestu. Keď tak chodil sem, tam, blúdil po horách, postretol zbojníka. Kdeže ideš? opýtal sa chlapca. Idem sa učiť dajakému remeslu, odpovedal Ondro. A či by si sa nechcel učiť za zbojníka? A prečo by som sa neučil? Veru sa budem učiť. Nech je čo chce, len keď sa uživím. Ej, veru, uživíš sa, keď sa naučíš. Poď so mnou. Ondro šiel so zbojníkom do hory a učil sa zbojníctvu. Počas mu zbojník vraví. No, dnes sa ukáže, či bude z teba chlap a či nie. Horou mal ísť jazdec na krásnom koni a toho konia mu mal Ondro ukradnúť. Tú prácu mu naručil zbojník ako prvú skúšku. Ondro sa vybral na cestu, kade mal jazdec ísť vyzliekol sa a vyškriabal na strom. Keď začul dupot konia, začal bedákať a volať o pomoc. Jazdec k nemu pricválal a spýtal sa ho, čo sa mu stalo. Prečo bedáka? Nariekajúc porozprával Ondro jazdcovi, že ho prepadli zbojníci a všetko mu pobrali. Pán sa nad ním zľutoval, zišiel z konia, chcel mu pomôcť zo stromu a posadiť za seba na konia. Sotva pán zišiel, skočil Ondro ako beverička na konia a kým sa jazdec pametal, zmizol v hore. No, dobre sa ti podarilo, hádam bude s teba chlap, pochválil ho vodca z bojníkov, keď mu koňa priviedol. O niekoľko dní mu naručil druhú skúšku. Mal oráčovi ukradnúť vola od pluhu. Nedaleko poľa, kde oráč oral s jedným volom a jedným konom, bola hora. Ondro sa skryl na kraji lesa v húštine a čakal, kým bude oráč orať brázdu dole. Keď oráč vyšiel hore a obrátil sa zasa dolu, vyšiel Ondro opatrne zo skrýše, rozhodil nakoniec brázdy niekoľko medených grošov a od poľa ich roztrúsil až kúsok do lesa. Oráč ho nespozoroval a Ondro sa zasa schoval. Keď oráč došiel opäť na horný koniec, hneď pozoroval rozhádzané peniaze. Aký je paroma? Pomyslel si a zbieral peniaze. Či som poklad vyoral? Hľadá a nájde tu peniaz, tam peniaz, ide ďalej až zájde do hory, kde dúfa, že nájde varý poklad. Ako ho Ondro vidí zájsť do lesa, chytro vyjde z húštiny a vypriahne vola, ale prvnešným zájde do hory, otrhne mu kus chvosta a vopchá koňovi do pisku. Keď oráč hlbšie ho v hore už peňazí nenašiel, vrátil sa naspäť. Len povážte, ako zdúpnel, keď videl iba koňa samotného a volá nikde. Volá a hľadá, ale volá nikde. Či mi ho vlk schytil, či čo? Pomyslel si a vracal sa ku koňovi a hľa koňovi z pisku vysíku z chvosta. Ej, bodajťa, či to kto slýchal, aby kôň vola zožral? Čudoval sa oráč, vytiahol koňový chvost z pisku a poriadne ho ním vyprášil. Ondro medzitým doviedol vola vodcovi zbojníkov a vyrozprával mu, ako to spravil. No, veru, ty si statočný chlap a netreba sa ti už učiť, pochválil ho vodca, ale musíš ešte na ostatok ukázať, akú silu máš. A zbojník mu povedal, že sa má ešte potýkať i s ostatnými chlapmi, či dohodí tak ďaleko, ako hoc ktorý z nich, a či by vedel kameň v ruke na prach rozdrviť. Sinak sa tomu podvolil. Na druhý deň šiel za rána do mesta, kúpil si tam hrudku tvarohu a po ceste chytil škovránka a niesol si to domov. Keď sa vrátil, volali ho chlapi, aby šiel hádzať. Resko k ním hneď podišiel a keď si už všetci vybrali kamene a skúšali, kto vyššie vyhodí, vzal tiež kameň do ruky ale pravou rukou siahol do vrecka po škovránka, rozohnal sa a hodil. Na miesto kameňa vyletel škovránok tak vysoko, že chlapi videli len čiernu guľku, myhnúca v povetrí. Vysoko letel kameň z nejednej ruky, ale figliarovi pririekli víťazstvo. Jeho kameň vyletel tak vysoko, že boh vie kde a boh vie kedy padol na zem. Ešte šlo o to, kto rozmrví kameň v ruke na prach. Tu sa ozval Ondro. Ech, veď to nie je, je ťažko kameň rozmrviť, ale tak ho stisnúť, aby z neho srvátka tiekla, to je ťažko. A či to ty vieš? Opýtal sa ho vodca s bojníkom. Veru viem, chcete vidieť? Pri týchto slovách sa zohol ako po kameň, ale medzi tým vytiahol z vrecka tvaroch. Ľaľa, zvolal, stískal tvaroch v hrsti a ukazoval, ako mu srvátka medzi prstami tečie. Uznali ho za najsilnejšieho a peniaze, o ktoré sa stavil, dostal všetky sám. Od tých čias už nebol učňom. Teraz bol už vyučený, aj peňazí mal, nuž znevidelo sa mu byť medzi zbojníkmi, zanechal horu a vrátil sa domov k otcovi. No, synku, spýtal sa ho otec, čomu si sa vo svete naučil? Šikovnosti, odpovedal Ondro. A či sa tým uživíš? Ej veru uživím, kým je to dosť hlúpých ľudí, zasmial sa Ondro. V ich dedine bol pánom bohatý zeman a ten mal krásneho konia. Aj si na ňom veľmi zakladal. Nož museli naň pozor dávať, aby sa mu nič nestalo, aj v noci ho strážili. Keď o tom Ondro počul, vravel. A preca by som ho z koniárne vyviedol, čo by na ňom aj sedeli. Ľudia sa tomu smiali, a povedali, že nie. A on, že hej. Počul o tom Zeman, dal si zavolať Ondra a opýtal sa ho, či je taký šikovný, aby mu toho konia z koniárne vyviedol, hoci by na ňom aj sedeli. Ondro mu odpovedal, že hej. No dobre, keď to dokážeš, dám ti sto zlatých, povedal mu Zeman. Ondro vravel, že koňa vyvedie a odišiel zo zámku. Pán prikázal čeladi, aby konia celý deň prísne strážili, ani od neho neodišli a večer, aby si naň sám šafár sadol. Jeden čeladník nech stojí koňovi pri hlave, druhý pri chvoste. Pán sa sám presvedčil, či splnili jeho rozkaz a len potom, keď prísne prikázal, aby dávali pozor, inak že trestu neujdu, pokojne si šiel ľahnúť, istý, že sa huncútovi fígel nemôže podariť. Keď v zámku všetko stíchlo, Zaklopal kto si na dvere koniarne a zvonku sa ozval hlas. Otvorte, či spíte? Ej, horký, že spíme. Ale ktože si a čo chceš? Opýtal sa šafár. Či ma nepoznáte? No bodaj vás, huskopla. Veď som to ja, zámocká kuchárka. Nesiem vám od pána trocha pálenky, aby ste vraj dobre vartovali. Po tých slovách šiel ktorý si vartáš otvoriť a do koniarne sa všuchla veľká zhrbená ženská, nesúca v ruke riadný krčach. Postavila ho v koniarni. Len za pohárik im daj, Zuza, rozkázal pán, ale som sa nazdala, že vám aj viac dobre padne. Veď ja viem, ako je to, keď má človek celú noc bdieť. Veru sa to zíde. Tu hľa je zahodný črpák. Takto šepkajúc podala šafárovi krčach a ten sa chutí napil. Ech, na môj dušu dobrá. Pochutnával si šafár po poriadnom dúšku a podal krčach druhým. Ale nezadriemte. Eh, čo sa máte báť, veď ste traja. A či by sa ten loptož opovážil sem prísť? Veď pi a užívaj, kým ti slúži. Hovorieval vždy môj nebohý starý otec. Pán Boh mu daj slávu väčšinu. Bol to statočný človek a skúsil sveta. A veď som ho poznal, Prisvedčil šafár a zasa vzal krčach a napil sa. Kuchárka Zuza rozprávala o svojom otcovi, čo všetko videl a vedel a šafár pil, aj vartáši pili a nemohli si vynachváliť dobrú pálenku. Zuza ich napomínala, aby len pili, ustavične sa ponáhľala a predsa sa z miesta nehla. Na ostatok spozorovala, že sú vartáši dobre potrunžení a usínajú. Nuž dočkala ešte, kým dobre tvrdo pospali. Keď videla, že tu ho spia, vyšla z koniarne, priniesla trlicu a tu postavila na miesto konia. Šafára položila na ňu, jedného vartáša podoprela o jeden, druhého o druhý koniec, dala im do ruky po vieche slamy, potom tížko vyšla a krásneho konia odviedla. Zavčas rána sotva svitalo, pán už vstal, aby pozrel do koniarne, či čelať stráži. Všade bolo ticho a pán si myslel, že je všetko v poriadku. Vošiel do koniarne, ale ako stropol, keď zazrel na miesto krásneho konia drevenú trlicu a pri nej spiacich vartášov. Čo sa i zlostil, predsa obdivoval Ondrovú prešibanosť a pomyslel si, že mu ešte niečo prikáže. Ráno mu Ondro sám konia priviedol a porozprával, ako ho dostal. Pán mu dal slúbených sto zlatých a vravel. Počuj, ak dnes v noci vezmeš moje žene zlatý prsten z prsta, dám ti k týmto ešte sto zlatých. Keď nie, dáš ty mne sto zlatých. Či sa na to podoberáš? Nuž, veru sa na to podoberiem. Privolil Ondro a odišiel zo zámku. Ale pán netrpezlivo očakával noc. Večer sám prezrel každý kút a potom si šiel ľahnuť k žene. Izbu zamkol a prv ako si ľahli, ešte pozrel, či má pani prsten na prste. Ľahli si, ale pán nemohol zaspať. Bol zvedavý, aký fígel Ondro vyhútal. Ale že by mohol vyhrať, tomu ani vo sne na um nezišlo. Veď pani ležala pri ňom, prsten mala na prste a všade bolo pozamykané. Keď takto bdel na lôžku a dával pozor na každý šum, počul pri obloku šuchot. Obrátil sa k obloku, a vidí tam hlavu a niečo by chcela nazrieť do izby. Veď ti ja dám, povedal si v duchu pán. Ticho vstal z postele, chytil valašku, chytro oblok otvoril a bác. Valaškou chlapa po hlave, že sa ako klád zvalil. Jaj, muž môj, veď si ho ty zabil, zvolala pani, práve sa preberajúca zo spánku. Veru sa nehýbe, vravel pán, keď pozrel dolu. K bol pristavený rebrík a pod ním ležal chlap. Ležal tam ako drúk, ani sa nepohol. Keď Zeman videl, že sa nehýbe, preľakol sa, že ho hádam zabil a povedal pani, že sa na ňo ide dolu pozrieť a hneď sa aj ponáhľal z dverí. Ledva vyšiel, počula pani, že sa zasa vrátil, pristúpil k jej lôžku a pošepol jej. Daj mi radšej ten prsteň, keby ten loptoš predsa len prišiel, aby ti ho nevzal. Pani mu prsten dala a on zas odišiel. O chvíľu sa pán vráti a povie pani, že ten chlap nebol človek, iba oblečený panák zo so slamy. On droho vraj vystrčil na rebrík. Ale mňa neoklame, dodal a pristúpiac k paninmu lôžku vravel. Nože mi daj ten prsteň, lebo keby predsa ten chlap prišiel, aby si ho ty na prsti nemala. Ale veď som ti ho pred chvíľou dala, uisťovala ho pani. Pán ostal omráčený stáť. Už zas ho Ondro oklamal. Ani sa nenazdal. Ráno priniesol Ondro pánovi prsteň a pán mu dal ďalších 100 zlatých. Veru si ty šikovný chlap, ale musíš ešte raz svoju šikovnosť dokázať, povedal mu pán. Ak dnes v noci ukradneš môjmu správcovi kuchárku a do zamku ju privedieš, dám ti tretich sto zlatých. Ech, nie len kuchárku, ale i správcu vám privediem, riekol Ondro so smiechom pánovi a veselo sa vrátil domov. Prišiel domov, zašiel k potoku, nachytal si raky a keď sa hodne zotmelo, pristrojil sa za aniela, vzal raky, nalepil im na chvostíky sviečočky a šiel do správcovho domu. Tam ich zažal a raky pustil po stavaní. Raky sa rozviezli, kade mohli a izba bola plná svetla. Kuchárka sa zobudila, keď videla pohybujúce sa svetielka, nevedela, kde jej z toho divu hlava stojí. V tom sa pred ňou zjaví aniel a vraví. Priprav sa, idem si po teba, pôjdeš so mnou do neba. Kuchárka tomu uverila a vôbec sa nečudovala. Bola veľká svetuškárka a preto sa vždy mala za lepšiu ako iný, za sveticu, hoci od nej nikto ani krajec chleba nedostal. Pán správca sa čudoval, že jeho kuchárka má zaživa do neba prísť, no i jemu sa to páčilo. Nuž poprosil aniela, aby i jeho vzal so sebou, že bez nej nemôže na svete ostať. Aniel privolil, aby šiel s ním do neba i správca. Keď vyšli z domu, prikryl ich Ondro plachtou, naložil ich na fúrik a zaviezol do zámku. I vzdychali a krútili sa, lebo im hlavy len tak nadskakovali, ako s nimi Ondro po zlej ceste uháňal, ale on na ich vzdychy vždy len odpovedal, že do neba je cesta kamenistá. Zeman nespal, čakal, či sa Ondrovi vydarí aj tretí pokus a hľa, tu zarachotí v sieni fúrik a Ondro sa vovalí do dverí s veľkým batohom a vysype z neho správcu i kuchárku. Keď ich Zeman zazrel, smial sa, až sa za boky chytal. Ale oni vidiať sa v nebi, o akom sa im nesnívalo, zahambili sa a chytro ušli. Pán vyplatil Ondrovi 300 zlatých, čo si svojou prešibanosťou zarobil. A Ondro sa veselo vrátil domov Godcovi. Od tých čias sa i s ním statočne živil, ale vraj ešte nie jeden fígel vyparatil. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.